Že máme dosť spoločného, určite ten hokej. A ak dovolíte, my sme si pripravili jedno prekvapenie pre vás. Áno. Máte radi prekvapenia? Niekedy, hej. Príjemné. Bude sa to týkať športu, ale nie hokeja. Súhlasíte? Ak sa vidím šport ako hokej, to je prekvapenie. Ale ak vidíte, že my sme takí športoveci teraz. Aj my, ale bude sa vám to páčiť. Takže čo vy na to? Ideme? Tak, ideme. OK, poďme na to. Toto je to dnešné naše prekvapenie, pretože my sme si zistili, že nie len hokej, ale lacrosse je váš národný šport a my tu máme lacrossový tím na Slovensku a lacrossového teda trénera, ktorý vás to môže napríklad naučiť, ak ste to nikdy nehrali. Čo na to hovoríte, že na Slovensku sa hrá lacrosse? To je prekvapenie. A vy ste to hrali vôbec niekedy? Nie, to viem, že je to národný šport, ale som nehral. Ty si hral? Nie. Ale povedzte mi, prečo ste vybrali takýto netradičný šport na Slovensku, aj pre nás? Mňa veľmi vždy zaujímala kultúra severoamerických indiánov. A keď som sa aj začal tak venovať, tak som prišiel na to, že indiáni hrávali kedysi nejaký šport, ktorý sa volal lacrosse. A keď som robil nejaké svoje výpravy do Ameriky za indiánskou kultúrou, tak som narazil na jedného človeka, ktorý napísal knihu o lacrosse, knihu História lacrossu a vtedy mi povedal, že ty by si mohol byť človek, čo by to mohol priniesť na Slovensku. Povedzte nám, čo nám k tomu treba. Toto je také veľmi zvláštne, vyzerá to ako na motýle. Áno, to veľa ľudí si myslí teda, že chodíme na motýle alebo na ryby, ale toto je v podstate už taká moderná lacrossová palica. Pôvodne tie indiánske lacrossové palice boli celé drevené a oni boli ako aj súčasťou toho ich rituálu. To bola rituálna hra, ale dneska je to, má to športovú formu a vlastne ten šport dostal svoju podobu v Kanade a to je plastová hlava, do ktorej sa vlastne táto lacrossová loptička chytá. Pôvodne tie lacrossové loptičky boli drevené alebo boli vypchaté. Áno, to je to. Fúha. Sa chcem opýtať vás, nechcete si to vyskúšať? Možno je to taká trošku taká ponáška, spomienka na Kanadu, že by ste si to vyskúšali. Ty budeš chytiť? Nie, len tak. To viem, že to... No, nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché. Neviem, ako to robia. No, ja vidím, že vám to ide. Ja mám taký nápad. Nezobrali by ste ich, že by ste ich tak ako trošku zapojili? My sa s vami rozlúčime a... No, možno zostávame tu, sa učíme niečo. Môžeme vás týchto nechať, týchto dvoch originál Kanaďanov? Robíme nábor a Kanaďania boli vždy posielať do týmu, takže ako radi si zahráme. Máte ideálnu lacrossovú postavu, takže... No, čo vy na to, necháme ich tu? Takže my sa s vami rozlúčime na tomto mieste. Chcem sa vám poďakovať za ten výlet do Kanady, že sme ju mohli lepšie spoznať a bolo to super. Veľmi pekne ďakujem. Veľmi pekne ďakujem. A užite si toto teraz ešte, sa rozlúčte. Ďakujeme. A nešetrite ich. Čau. Ja som hral rugby. Okay. Poland got teams as well, or they just started? To bude ako... Tak ako sa vám páčilo na návštevu Kanaďanov? No mne sa páčilo veľmi, boli veľmi očarujúci, milí, príjemní podľa mňa. A mne sa páčilo veľmi pohostinní, pekne nám uvarili. Šimon? Boli pohostinní, boli dobrí, bolo tam jednoducho fajn. Ale skúsme to trošku rozmeniť na drobné. Čo sme sa dozvedeli, čo nás tak prekvapilo? Mimo toho hokeja, to vieme všetci, že to je téma číslo 1. Boli takí veľmi otvorení a rozprávali vlastne o všetkom veľmi otvorene a niektorí ľudia sa tomu bránia, ale oni... Mňa najviac, vieš, čo zaujímalo to, že oni povedali, že ich si ich nemáme miliť s Američanmi. Že proste, že to je pre nich ako najväčšia urážka a potom sa mi páčilo strašne, že akí sú oni sebavedomí. Že oni majú strašne veľa toho sebavedomia. Ako sa vám páčila tá, taký odborný názov, multikulturalita tej krajiny? Ako povedal, že mohla by som tam byť Kanaďanka a Slovenka zároveň. Ale že on tu nemôže byť Kanaďan a Slovák zároveň. Tak lebo vlastne Kanaďania to
to nie berú je ako samozrejmosť. Kanaďan, ale to je už niekto, to je všetko pomiešané medzi sebou, ja si myslím, čiže... Tie korene sú väčšinou z Európy alebo z nejakého iného kontinentu a oni to už majú ako samozrejmosť. A vyrastajú zrejme v tom a nečudujú sa Vlastne v nie tom. sú ani rodiny Kanadenia. A viete si predstaviť to, čo hovoril, že chodil na gymnázium, kde bolo, koľko spomenul? 1500 detí zo 100 štátov a 30 jazykmi A hovorili. niekoľko náboženstiev. Viete si to predstaviť? Asi nie. Ale chcela by som to vidieť. Možno skúsiť taký týždeň v takej škole. Čo by to bolo iné? Myslíte si, že by sa na to ťažko zvykalo, keď my sme... Povedzme si otvorene, že u nás naozaj ešte to nie je Neviem, či bežné. ťažko, ale bolo by to pre nás niečo iné. Vieš, možno by sme inak zareagovali, ako by sme si povedali, že zareagujeme. Nechceli by ste tam ísť napríklad, povedzme, študovať? Viete si predstaviť rok? Rok? Áno? Určite. Prečo nie? Určite. Ťažko. Bola by ste... Ako? Horko ťažko. Prečo horko ťažko? Ja by som si nevedel zaujímať iné národnosti. Aha, a prečo by si nevedel? Čo myslíš, čo by ťa tam na tom, čo by ti na tom tak vadilo, povedzme? Skús tak úplne Tak otvorené. by sme neboli boli sme úplne odlišní. Prečo, lebo tu nejsme všetci úplne iní. Aha, Máme čiže spoločné. ktorá tá odlišnosť by ti najviac asi prekážala? Jazyková, alebo povedzme iná pleť, alebo iné náboženstvo? Čo by ťa tak najviac vyrušovalo? Skoro tie jazyky. Jazyky. No ale tam je jednoduchý recept. Stačí sa učiť jazyky. Ako hovoril, že koľko musí vedieť aspoň jedno dieťa? 3? 3. Koľko my vieme jazykov? Skúsme si to spočítať. Ty máš... Ja mám ruštinu, angličtinu, španielčinu. Výborne. Ruštinu, angličtinu, francúzštinu. Áno? Ja mám angličtinu, nemčinu. No perfektné, tak ty môžeš zajtra vyštartovať do Kanady. Takže my sme sa dozvedeli dnes, že si nesmieme míliť Američanov s Kanaďanmi, že hokej je témer ako náboženstvo, že na jednom mieste môže žiť množstvo národností, ktorí si udržujú svoje vlastné tradície a napriek tomu majú spoločné to, že sú Kanaďania. Ak sa vám páčilo tak ako nám, tak o týždeň nás sledujte, ale pozor, naša adresa hádaj@stv.sk je vám stále k dispozícii. Píšte nám tam svoje nápady, návrhy, námety, alebo ak chcete ísť s nami na návštevu. Zatiaľ, ahoj! Ahoj!